Dobrý deň. Hlasím sa z Veľkej Lomnice pre počasie z Veľkej Lomnice. Totižto Fico skupoval pozemky, tak teraz skúpil aj počasie. Fico, daj dažď. Fico, daj dažďa. A kúkajte, sa nám rozpršalo dajako. Fico dodal dažďa, Pána Boha. Ale Fico dodal dažď iba na môj štvorcový meter, na môj meter, všade okolo slnko. Tu není kúzelník. No vidíte? A my tu na Veľkej Lomnici, čo každý týždeň sme v správach? Každý týždeň. Janko Tribula, Trimše. Janko Trimše ti rozprávam. Kúkajte, no, zás dyšť. Zás to ten dyšť tu. Počasie, barzne dobré počasie. Potom Fico za všetko môže. Ináč z Veľkej Lomnice, kde tu aj ľudia umierajú za radom. Pozdravuje váš ten moderátor, retraktor. Váš Matej, váš. Ďakujem.